Takže ideme dnes na druhý tréning a okrem toho, že v Dracula gyme mám komplet servis, čo sa týka starostlivosti o fightera, tak mám tu aj top posádku. A napríklad tu mám jedného z mojich najlepších sparring partnerov alebo tréningových partnerov, Jokiho, WMC Ivan, World Champion. Takže si myslím, že veľká kvalitka. Má čo to odbúchané aj v Tajsku, aj tu nás zápasil, kade tade. S každým asi v tej 7 jednotke, aj keď teraz má asi 91. Ale tak okrem toho, že nám pomáha v príprave, tak je aj skvelý otec, aj manžel. A manželka mu zrejme vyvára a pečie veľmi dobre, tak to potom aj tak vyzerá. Takže tak, no. Čo by si povedal, Joky? No nič, ja keď môžem, tak pomôžem. A Nikola sa pripravíme veľmi dobre a má veľké šance na to, aby vyhral UPC fight. Ideme na to. Ja som preč, chápete? Vyzeráš ako Sylvester Stallone. Hej, to dobrý. No nič, no, tu je príprava Nikolasa. Joky, ty nemáš asi prípravu a myslím, že to všetko povystriávaš, čak? No jasne. Ja. Tak určite teda. Takže toto je taká rozohrievačka na ruky. Veľmi dobré cvičenie pred takými serióznejšími lapami. Ktoré nebudú vo videu. A teraz prejdeme na nohy. Bomba. Super, takže zahrievačka, ruky aj nohy za nami a môžeme prejsť na serióznejšie lapy, ktoré nebudeme natáčať, ale to uvidíte 10.4. vo prvom eliminačnom turnaji, takže vidíme sa tam. Aj ďakujem pekne za tréning. No tak ako viete, pomáham Nikolasovi v príprave a kázal mi povedať, že mu to ide super, takže ide mu to super, ale nie, fakt je to borec, pripravuje sa,
ešte chce veľa dosiahnuť v tomto športe, čo vidno na ňom aj podľa mňa dosiahne. Chce ísť na dlhšie do Tajska, ako som bol ja, ako bol Vlado a veľa iných fighterov a myslím si, že má túto fighterskú budúcnosť ešte len pred sebou a verím mu v tomto UPC fight. Tak ja sa cítim super, ak pomineme to, že posledné dni ma Joky s Vladom trošku rozbili. Máme ťažké dni a ťažké tréningy za sebou a dnes to už bola taká pohodička, také ľahučké lapy. Bolo to rýchlo, ale bolo to veľmi zaujímavé. No a už ten oddych a smerujeme teraz na masáž. Takže dlhodobo v mojich prípravách ma podporujú Thai Sabai, najlepšie masáže široko ďaleko. Keď sem prídeš, tak ťa vždy bude čakať príjemné, ukľudňujúce prostredie a šikovné thajské ručičky. Takže ak sa nedostaneš do Thajska, tak aspoň takouto formou zažiješ Thajsko a oddychneš si fajnovo. Čajík po masáži. Masáž prebehla ako vždy super. Super som si oddychol a načerpal som nové energie na ďalší týždeň. Na zdravie.